V 17. a 18. kole hostili krupinské kadetky beznádejné posledné mladé volejbalistky z Detvy. Tabuľkový rozdiel sa prejavil aj v hernej kvalite, z čoho vyplynuli hladké víťazstva Krupinčaniek v oboch zápasoch 3-0, po setoch 25-15, 25-14 a 25-16, respektíve 25-13, 25-18 a 25-19. Nám zápasy krátko zhodnotil tréner domácich kadetiek. Dnes sme hrali so superom z Detví, ktorý je v tabuľke na poslednom mieste. Hrá s vekom mladšími hráčkami túto súťaž a tomu zodpovedal aj ich herný výkon. Naše hráčky hrali to, čo chceli hrať, hrali to bez zábran, jednoducho, pekne. Naozaj, dnes super, nás nemohli ani len potrápiť. Hráčky si zahrali, vyskúšali si aj viaceré posty, mohli si vyskúšať viaceré kombinácie. Nerobili sme nejaké zbytočné chyby, takže stále sme tlačili supera a prvý zápas sme veľmi pekne ustriehli si, dostali sme do hernej pohody a úplne pohode sme odohrali, vyhrali sme 3-0 bez akýchkoľvek problémov. Druhý zápas bol presne taký istý, skúšali sme takisto rôzne variácie, dievčatá si zahrali a muži spokojné s výkonom.